dievčatá. Po dlhšej dobe vás opäť vítam v tanečnom štúdiu Freemart. Verím, že vy aj vaši blízki ste v poriadku. Je na čase, aby sme si po dlhšej pauze opäť pripomenuli to, čo už vieme. Dnes to bude tanec salsa. Na začiatok sa ako vždy rozcvičíme. Dáme si ruky v bok a začneme od hlavy. Pozrieme sa aj na jednotlivé kroky a ich počítanie. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, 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 raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Skúsme si to teraz spolu na hudbu.